Ja som sa zamkla. Ahojte, vy diváčky štvorcovitej miske. To som ja, váš divaký štvorec. Ahojte, vy diváčky štvorcovitej miske. Čo? V tejto tu zaduchnutej pivnici bez jediného okna sa nachádzam preto, lebo ma uniesli nejakí mafiáni. Fuj, fuj, fuj. Ale oni mi dávajú iba samé griláže. Pozrite, ako som pribral. Ale keďže je tu môj katamarán a doniesol mi nejaké bylinky, tak si ideme spolu vyrobiť pilulky do blazinca. Tu máme nejaké bylinky, tu máme kameň. Takže, toto je návod, ako si pripraviť pilulky do blazinca. Zoberieme kameň, bylinky, košíky a ideme do toho. Položíme plast a bylinky na zem. Nice. Buchneme kameňom. A je to. Wow. Tadá! Ideme to pekne, krásne otestovať. Nice. A few minutes later. Jej! Chutí to. Veľmi fajne a odporúčam tento recept. Ak ma chcete oslobodiť, tak dajte like Nice. a odber. Nice. Testovaciu vzorku by sme mali zaslať aj Karinke Rollins. Neviem, kde býva, ale to je jedno. Hodíme to do super poštového auta a toto už odniesie do potrebného mesta. A ďalej neviem. Jedzte samé zdravé bylinky a nejedzte zvieratá. Bez barbecue omáčky.